Halo, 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 25, 9, 25. Áno, je to tak. Až teraz som si to uvedomila. Takže máme upršané počasie, aspoň teda tu v Bratislave. A máme kvadratúru Mars-Pluto, takisto quincunx Urán. Takže vlastne dá sa povedať, že je to svojím spôsobom tlak, pretože Mars, Pluto a Urán, nebudeme si hovoriť, to sú veľmi silné planéty, ale na druhej strane Mars je pod nakšatrou Sváty a Sváty súvisí s bohom vetra, takže je to veľmi nezávislá a taká trošku bojovnícka energia, práva za slobodu a tak ďalej a tak ďalej. Takže v čom máte vy nabrať ten správny vietor, v akej téme? Pretože každý to má v inej téme. Samozrejme, každý má inú astrologickú mapu a podľa toho vlastne sa mu dejú tie jeho témy. Takže na jednej strane to vyvoláva obrovský tlak, proste, ako keby proste tie planéty nejako tak súťažili medzi sebou. Áno, naozaj Mars ako planéta akcie, Pluto ako planéta hlbok a Urán ako planéta revolúcie a nárazových zmien, tak to sú veľmi silné vplyvy. Ale na druhej strane všetko zlé je na niečo dobré, pretože naozaj teraz robíme množstvo výkladov na rôzne témy. Ľudia naozaj pociťujú tento tlak, ale musím povedať, že pozitívne je vlastne na tomto tlaku, že ľudia sa z tohto už chcú dostať. Na druhej strane sme v 9-kovom roku, už som o tom hovorila v minulom videu, takže ako keby na tej kolektívnej úrovni predsa len niečo dokončujeme a ukončujeme a možno tie staré stereotypy, ktoré tu boli z predchádzajúcich generácií, sa uvoľňujú. Ľudia už nechcú žiť pod vplyvom takého tlaku a takejto záťaže. Ľudia už rozmýšľajú, či pôjdu do takýchto výkonov a zodpovedností. A samozrejme je veľa ľudí, ktorí majú problémy s telom. Takže veľa ľudí práve počas týchto zatmení napríklad bolo v nemocnici a hneď ako to zatmenie skončilo, tak sa im to všetko uvoľnilo a v podstate sú spokojní a doteraz vlastne nevedia, čo im bolo, pretože ani lekári im to až tak nevypátrali, pretože aj lekári opomínajú astrológiu a opomínajú astrologické vplyvy a prosto my ľudia celkovo opomíname, že na nás pôsobia tieto planéty a tlak týchto planét. Takže toto je veľmi pozitívne, že ľudia sa oslobodzujú. No a dnes budem hovoriť aj o tom, prečo sa ľuďom nedarí, pretože toto súvisí s mnohými témami, o ktorých by som rada prehovorila. Možno pre niekoho to bude celkom zaujímavé video a revolučné video a bude rád, že ho objavil a možno pre niekoho to nebude až také revolučné video a pôjde ďalej s tými návykmi deštruktívnymi, ktoré si v sebe nosí. Aj to je výber tej duše. Takže dnes by som sa vás chcela spýtať takú otázku, nad ktorou sa dlhšie zamýšľam a nad ktorou sa zamýšľa veľa ľudí. A to je otázka, že prečo na Slovensku ľudia v rámci komunikácie fungujú nejakým spôsobom a majú nejaký algoritmus. To je prvá otázka. Prečo to tak je? A zároveň vlastne si povieme, že čo všetko je na to napojené. Takže poviem vám taký príklad z môjho vlastného života ako inak. Takže prednedávnom som hľadala niekoho, kto
proste predáva vajíčka a kto chová sliepky a proste som hľadala na internete takto niekoho, u koho by sme tieto vajíčka kupovali, kto by nám ich teda bol schopný aj doniesť na našu adresu a tak ďalej. No a tak som rozhodila pár SMS-iek, pár mailov, proste som popísala a nedialo sa vlastne nič. Áno. Prešli asi 3 týždne a po 3 týždňoch alebo po mesiaci už skoro mi dnes prišla odpoveď z jedného formuláru. Tak ráno čítam, že dobrý deň, proste tu je taká pani a o aké vajíčka by ste mali záujem. Proste 3 týždne, áno, 3 týždne až mesiac to tým ľuďom trvá, kým vôbec zareagujú. No a ja samozrejme medzi tým už dávno som našla riešenie. Prosto vždycky to tak je, aj keď niečo objednávam, tak ja proste počkám pár dní a potom už idem svojou cestou, ako sa hovorí, zoberiem nohy na plecia a idem. A už vlastne po tých 3 týždňoch už mám doma aj výrobok, mám doma riešenie a tak ďalej. Takže v dnešnom videu by som sa vás chcela opýtať, že prečo ľudia toto robia na Slovensku, prečo sme takto nepružní, nekomunikatívni, neflexibilní a teda. To je proste prvá vec, ktorá ma kvári a je to taká rečnícka otázka. Z tejto otázky budú vyplývať ďalšie a ďalšie otázky a možno sa dopracujeme aj k tomu, prečo sa ľuďom na Slovensku nedarí. Ďalšie situácie sú také, že napríklad sú ľudia, ktorí nám napíšu, že si chcú objednať u nás výklad, hneď napíšu aj rýchlo, potrebujem súrne, otázku, daj mi to hneď a zaraz. Takže prosto to je ďalšia kategória ľudí. No ale potom, keď častokrát napíšem, na čom tá otázka má byť postavená, pretože v tom tarote vy musíte zadať svoju úprimnú otázku. Tam nestačí povedať, chcem výklad na rodinu, financie, zdravie. A čo chceš? Ako ti mám pomôcť, keď neviem, proste nepoznám tvoj príbeh, neviem, čo ťa zaťažuje a tak ďalej. Takže toto z ľudí lezie ako z chlpatej deky. Naozaj proste je to tak, možno niekto sa nevie otvoriť do tých hĺbok a nevie to takto napísať, ale myslím si, že do toho mailu sa to celkom dá dobre napísať. Je to lepšie ako telefonát, pretože v tej reči musíme byť flexibilní a musíme rýchlo reagovať a možno sa nám to nehodí, keď telefonujeme a niečo robíme a tak ďalej. Nemáme čas na to, zle počujeme, sme vonku alebo sme v aute. Kdežto vlastne, keď píšeme e-mail, tak sme prítomní, urobíme si ten kľud. Čiže toto je pre mňa taká záhada, že ľudia nevedia sformulovať jednu konkrétnu otázku. Tá otázka môže vyzerať kľudne tak, že čo mám teraz vidieť na tému financie, áno? Alebo ja neviem, prečo sa mi nedarí a čo mám vidieť v tejto téme a čo by malo byť tým kľúčom. Áno, tá otázka musí byť veľmi jasne postavená. Alebo keď sa niekto rozhoduje medzi dvomi riešeniami, tak to sa to postaví, že idem možnosťou A alebo B. Áno. A tam sa to potom v tých kartách odkryje vo vrstvách. Takže to je prvá vec, ktorá je pre mňa taká záhadná, že vlastne ľudia nevedia sa otvoriť a možno je tam strach nejaký z toho otvoreného rozhovoru a z tých hĺbok. Neviem to posúdiť, ale prosto deje sa to a je to tak. Takže to je ďalšia vec.
potom vlastne, keď ja napíšem konkrétne ceny, tak častokrát je ticho. A toto je niečo, čo je pre mňa tiež záhadou, pretože ja keď niekoho oslovím, že od neho niečo chcem a že ho prosím o nejakú službu, tak vlastne aspoň mu napíšem, že prepáčte, cena je pre mňa vysoká a prosto jednoducho nemám o to záujem, áno. Ale nastane ticho. Naviac o tej cene ešte stále môžeme nejako vyjednávať, vždycky sa dá urobiť nejaký kompromis, áno. Čiže všetko sa dá vlastne vykomunikovať. Čo mne veľmi prekáža na Slovensku a na Slovákov, a musím to teraz povedať nahlas, aby si to ľudia začali uvedomovať, je, že tam nie je taká čistota. Keď nie ste čistí sami voči sebe, neviete byť čistí ani voči okoliu. Keď nie sme otvorení sami k sebe, nevieme byť otvorení ani k okoliu. Ale takto sa ľudia vlastne pripravujú o tie svoje príležitosti, pretože by mohli napísať, že OK, ja by som potreboval iba to a to, ja neviem, proste svoj príbeh napíše, vykomunikuje sa to nejako, ale tí ľudia, čo je záhadné, už nechcú ďalej komunikovať a navyše mi zoberú strašne veľa času. Takže toto je také dosť o nerešpekte a o neúcte, pretože mne potom vlastne tento človek zoberie čas, zamýšľam sa nad tým, prečo sa neozval, pozerám si tú mailovú komunikáciu ešte raz, čo som napísala, čo som mohla lepšie napísať a už mi to tam ide v hlave. Ale všetko vlastne môže byť inak a mohlo byť inak vo veľa prípadoch, keby ľudia vlastne boli flexibilní, pružní, dali by tam napríklad aj telefónne číslo a počuli by sme sa a bolo by to o takej otvorenosti, človečenskosti. Čo ale veľakrát nastáva je, prosím vás, ticho. Takže toto je veľmi zlé, pretože ľuďom uniká takto veľa príležitostí a dajme tomu, mohol by im takto niekto aj pomôcť, ale oni to zatvoria, oni sú ticho, je to zároveň také zbabelé, že ujdem z toho a nedám tú informáciu tomu človeku a tak ďalej a tak ďalej. Takže v prvom prípade, vlastne ten prípad s tými vajíčkami, to bolo tak, že som to napísala a ozvali sa mi skoro až po mesiaci, 3 týždne, 4 týždne. Ja už som mala dávno riešenie, takto vlastne mohol mať niekto nového zákazníka a mu to proste ušlo. V druhom prípade tam chýbala čistota, flexibilita, otvorenosť, dôvera a taká úprimnosť, áno. Keď, dajme tomu, aj niekto nemá čas poslať hneď tú platbu, tak aspoň by mohol napísať, že dobre, pošlem vám to zajtra, alebo premyslím si to. Je to 100-krát lepšie, ako keď ostaneš ticho. Takže neberme si vzájomne čas, vzájomne sa trošku viac rešpektujme a ja si myslím, že teraz to nadviažem na tú otázku, prečo sa ľuďom nedarí. Je to veľmi jednoduché, pretože v tej komunikácii chýba čistota. Tá čistota ale začína vo vnútri, u každého osobitne, áno. Takže veľa ľudí napríklad aj sa z čistoty a z takej dobroty a z takej úprimnosti smeje a dokonca aj rodičia niektorí deťom radia, aby neboli takí úprimní, že to sú naivní a to sú sprostí. Ale prosím vás, čo zaseješ, to zožneš. Pretože ja počúvam Jackovského už roky a naozaj, čo sa má stať, to sa stane. A okrem toho, jednoducho, ľudia si to veľmi zle vysvetľujú, pretože mnohí hovoria, že dobre a týmto vrahom a týmto mafiánom sa nič nestane. Ale nie je to tak, pretože Jackovský tam hovorí vlastne o tom, ako spolupracoval s takým poľským nejakým bosom podsvetia,
proste on za ním chodil a chcel sa chrániť, aby ho proste nezabili, tak Jackovský mu to tam načítaval. A aj tak vlastne v konečnom dôsledku z toho prvého scenáru možnosti sa vyvliekol, pretože tam vlastne poslal takého chlapca poslal po nejaké veci do svojho domu a oni si ho pomýlili vlastne s ním, s týmto bosom podsvetia. Takže ho nezastrelili, ale ho podstrelili, takže Jackovskému to vyšlo. Niekto naozaj tohto mafiána čakal ako keby pred domom. No ale druhému scenáru možností sa už nevyhol a stalo sa presne to, čo Jackovský hovoril. Takže Jackovský hovorí, keď žiješ takýto život, čo očakávaš. A samozrejme nie je to tak, že by sme žili nejaký mafiánsky príbeh, ale ja si myslím, že to, akým spôsobom sme fair, či už k sebe alebo ostatným, sa nám prejavuje na zdraví, v spôsobe, akým nám prichádzajú peniaze a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže buďte k sebe hlavne čistí, pretože keď nie sme k sebe fair a čistí, tak vieme aj ochorieť. Rudriger Dahlke hovoril vo svojich videách, že veľakrát videl takéto prípady, že práve ľudia, ktorí niečo predstierajú sami pred sebou a nevedia otvoriť svoju pravú esenciu duše, tak práve takí vlastne ochorejú na rakovinu zvyčajne. Dáva to zmysel, pretože vlastne tá rakovina potom ako keby zožerie toho človeka, takže v princípe vlastne ako keby robíme niečo, čo ide proti nám vyslovene, áno. Takže tam to začína čistota voči samému sebe a potom vlastne to ide v takých maličkostiach, ako sa správame vlastne navonok. Tak, ako sa správame navonok? Takže poznala som takú osobu, a keď sme boli spolu na výlete, tak ona nikdy neustlala posteľ v hoteli, nechala tam bordel, pobrala všetky veci, ktoré sa dali pobrať. Ja som si nikdy nebrala ani papuče, ani nič také. Proste zdalo sa mi to také úplne absurdné, že preboha, však ja všetko mám, však mám doma aj pastu, aj mydlo, aj prečo by som akože si to mala brať, však ja proste všetko mám. No a ona vždycky všetko pobrala, čo sa dalo. A pritom to bola celkom dobre zabezpečená osoba. A čo mňa najviac nasieralo a iritovalo, že ona si nebola schopná ani ustlať posteľ. Takže poviete si, a ja to robím, veď niekto tam uprace, ja si za to platím a sú tam tie páni, neviem ako sa volajú, upratovačky, ktoré tam proste prídu, vymenia tam toaletný papier, uteráky, všetko možné. Niektorí ľudia si to takto vysvetlia, veď ja si za to platím a ja mám na to nárok, áno. No, ale môžeš im uľahčiť prácu napríklad už len tým, že si ustelieš tú posteľ, už len tým, že proste nezanecháš úplne ty vole umývadlo od pasty, ako to robila ona. Čiže máš na pamäti, že niekto to tam musí upratať, áno. Prečo by si takému človeku mal robiť zlé a ešte mu pridávať prácu? Čo to vlastne hovorí o mne, keď vlastne takto sa správam? Hovorí to o mne, že si nevážim prácu iného človeka a že vlastne je to trošku také, ako že využívam tú situáciu, že ja teraz môžem a túto si niečo ukradnem a kľudne túto nemusím vôbec nič robiť a idem ďalej, áno.
Takže toto sú také maličkosti a naozaj táto osoba sa takto správala všade, kde sme prišli. Takže áno, svojím spôsobom proste zanechávala takú spúšť, kade chodila a naozaj to veľa hovorí o takomto človeku. Takže na druhej strane, keď potom išla na nejakú dovolenku alebo tak muselo tam byť všetko tip-top a proste muselo byť všetko absolútne sterilné, upratané. Takže vlastne ona ako osoba toto nikdy nedokázala po sebe zanechať, ale na druhej strane očakávala od druhých, áno, že predsa ona si zaplatila a oni to za ňu urobia. A musí tam byť čisto a musí byť ako keby princezná, áno. Takže žiadna pokora, žiadna taká, ja neviem ani ako to nazvať proste, ale naozaj čo zaseješ, to zožneš. Takže v konečnom dôsledku som potom neskôr zistila, že ide o veľmi arogantnú osobu, ktorá proste síce sa skrýva za nejakú masku nejakej dokonalej ženy, ktorá všetko chce zvládať a chce nejako dobre vyzerať, ale v princípe zanechávala po sebe takúto spúšť. Takže tých príkladov je samozrejme veľa, ale chcem vám povedať, že proste neberte druhému čas, to je tiež takéto, že napríklad aj keď sme hľadali na ešte proste v lete niekoho, kto by nám vypomáhal s koncertami a stretávali sme nových ľudí, tak častokrát sa stávalo, že niekto bol super nadšený a potom v zápätí napísal, že viete čo, tam nemôžem, hneď zrušil to stretnutie. Alebo boli ľudia, ktorí zrušili stretnutie 2 hodiny pred stretnutím. Takže my sme si potom povedali, že takýchto ľudí skrátka, takýmto ľuďom nikdy už nebudeme dávať šance. Ako náhle niekto zruší stretnutie alebo je nedochvíľný, neváži si čas toho človeka a proste spraví to raz, tak to spraví veľakrát, pretože je to nejaký jeho návyk a bude sa stále ospravedlňovať, že tuto zle parkoval, tuto bola zápcha, tuto. Niektorí ľudia sú majstri vo výhovorkách a prosto, ja som mala tiež takého profesora, ktorý, on stále prišiel neskoro a niekedy aj o 2 hodiny a potom povedal, že nemohol nájsť miesto na parkovanie. A toto hovoril stále proste za každým. Sebareflexia 0, mohol si to dovoliť, pretože mal tú funkciu, ale akože bolo to také trošku nevyzreté dieťa, ktoré svojím spôsobom to bol dospelý človek, už starší, ale v princípe mal nejaký taký tento blok niekde bol nevyvinutý. Takže týmto vám chcem povedať, že neberte čas niekomu inému. A ďalšia vec je to ticho, áno. To ticho slovenské sa prejavuje v rôznych formátoch. Pretože aj niekedy sa stalo, že tí ľudia, s ktorými sme sa dohodli, tak napríklad aj neprišli, áno. A proste už nikdy sa neozvali. Lepšie je napísať na rovinu, rozmyslela som si to a nejdem do toho, ako takto zbabelo proste niekoho úplne, že ignorovať a neprísť tam, alebo mu ani neodpovedať. Aj to sa nám stalo, že sme sa dohodli na nejakých spoluprácach a potom ani obraz, ani zvuk. Takže na jednej strane sú to zbabelci, ktorí nevedia vlastne splniť ten sľub, nevedia ani povedať nie, to o nich dosť veľa hovorí, pretože je to človek, ktorý zbabelo uteká a chce byť síce slušný,
ale v princípe je to zbabelec, pretože nevie na rovinu povedať, že viete čo, mne sa to nepáči, nejak som si to rozmyslela. Takže zase nerešpekt, neúcta, zbabelectvo. Takémuto človeku sa nemôže ani dlhodobo dariť. Urobíš to raz niekomu, zaručenie, že ti to vesmír dá na oplátku a akou zbraňou zachádzaš, takou zbraňou schádzaš, ako sa hovorí, áno. Čiže akou zbraňou zaobchádzaš, tak takou zbraňou si sám porazený. Príde niekto, kto teba bude ignorovať, kto teba nebude rešpektovať, kto tebe neodpovie do mesiaca a sám spoznáš svoju vlastnú medicínu. Takže prečo sa ľuďom na Slovensku nedarí? Častokrát pretože sú to nečistí ľudia, ktorí sa síce skrývajú za veľké úsmevy a veľké gestá a častokrát chcú byť slušní, ale nakoniec nastane ticho a toto ticho vlastne je prejavom nerešpektu, neúcty, vlastne berieš niekomu čas, nevieš vlastne ani povedať, prečo si to urobila. Oveľa lepšie je zdvihnúť telefón a na rovinu povedať, nepáči sa mi to, rozmyslela som si to v tej spolupráci, museli by sme to veľmi premyslieť, nemám tieto riešenia, nemám na to kapacity, nie som si istá. Je to oveľa lepšie, neberieš niekomu čas, proste je to oveľa lepšie. Takže tento príklad sa dá vlastne ako keby použiť na rôzne veci, či už sú to tie oné výklady, áno. Tak keď nemám záujem o službu, tak poviem nemám záujem. Keď je tam vysoká cena, poviem prepáčte, je to drahé, áno. Ak to nenastane, táto komunikácia, tak zase tam je len ticho, berieš niekomu čas a proste nevážiš si ho, nerešpektuješ ho, vlastne ty ho ignoruješ, už tomu nedávaš energiu, ale tomu človeku to zostáva v hlave a on to stále analyzuje. Prečo to je tak? Prečo sa mi neozval? Prečo? Milión prečo? Áno? Takže prosto je to tak a častokrát tam chýba aj taká zdravá drzosť a také zdravé, že taká úprimnosť, pretože aj o tej cene sa častokrát dá vyjednávať a Slováci sú takí lemraví, že vlastne ani im to za to nestojí, aby vyskúšali, aby sa pokúsili o niečo, veď proste buďme kreatívni, buďme flexibilní. Táto slušnosť Slovákov dostáva do proste krachov, do niečoho veľmi negatívneho. Tak, ja som teraz tiež neslušná, lebo pijem čaj, ale prosto chcela som vám povedať, že naozaj čo zaseješ, to zožneš a keď začneme byť sami k sebe úprimní a začneme byť aj k iným fér, tak aj vesmír začne byť k nám fér. Ja som si istá, pretože môj život sa vždycky takto odvíjal a aj v detstve, keď ma niekto ponižoval a klamal a zosmiešňoval, tak potom prišiel moment, v ktorom proste sa všetko ukázalo, niektoré tie osoby som stretla, niektorí ľudia sa mi dokonca aj ospravedlnili po čase, že prosto to bolo tak a nesprávne to videli. A vesmír to ako keby vyrovnal svojím spôsobom. Ale ja som vedela, že musím z tohto odísť, pretože nebolo to pre mňa dobré prostredie a bolo tam veľa takého deštruktívneho. Takže
Je to tak byť čestný k sebe a potom byť čestný k iným. Teraz poviem ešte takú príhodu, ktorá mi napadla a ktorá pochádza z leta. Takže v lete sme veľakrát chodili na kúpaliská a všimla som si na tých veckách, že častokrát proste prídu mamičky s deťmi a tie mamičky o tie deti majú taký strach, že im povedia: nesadaj si na tú dosku, nesadaj si na tú dosku. Pritom vždycky to tam utierali proste nejaké mladé baby, nejaké študentky, ktoré tam to chodili proste utierať a tie záchody boli naozaj čisté. Ale potom tam prišli takéto deti s týmito mamičkami a samozrejme, jak si to dieťa nesadlo na tú dosku, tak to jednoducho ošťalo, tak to musím povedať, ocikalo slušne. A veľakrát som sa čudovala, keď som takto išla po niekom, práve že to boli spomínané mamičky s deťmi. No a tie mamičky to neráčili ani poutierať, áno, pretože oni vychádzali z toho, že sme v takomto prostredí, záchody sú špinavé a nechávame ich špinavé. Ale tie záchody nikdy neboli tak celkom špinavé. Proste oni boli naozaj umyté. Akurát potom už, keď prišlo jedno dieťa, druhé, tretie, štvrté, tak samozrejme, že to aj vyzeralo patričným spôsobom. Keď ste sa pozreli ale na tie mamičky, tak to boli veľké dámičky, ktoré mali krásne gelové nechty, mali proste dokonalé outfity, áno, oni mali také tie háčkované, také cez seba, také tie pončá, mali opätky, mali proste riasy nalepené, všetko bolo dokonalé, ale prišli na vecko a nechali to tam tak, v takomto strašnom stave. Takže častokrát tam plávali tampóny a bolo to absolútne nechutné. A niekedy som fakt mala chuť povedať, že prosím vás, tak si to aspoň upracte po tých deťoch. Pretože tieto mamičky, tak ako vlastne vychádzali z toho, že svet je plný baktérií a svet je nečistý a záchody sú špinavé, tak vlastne učili deti, aby si nesadali na tie dosky, či misky, či jak sa to volá, no to bola proste tá záchodová misa, áno, záchodová misa. No a tým pádom vlastne to zostávalo ocikané. Ocikalo to jedno dieťa, potom druhé, tretie, štvrté, piaté, deviaté a záchody boli za 20 minút totálne proste špinavé, hnusné, smradľavé. Takže na druhej strane tieto ženy potom povedali, že aká je tu úroveň na tomto kúpalisku. No, úroveň je tu dobrá, kým si tu neprišla ty, moja zlatá. Takže chcem vám povedať, že toto začína naozaj od takých maličkých vecí, ako sú napríklad aj záchody. A ja som si to všimla, pretože sme chodili aj do Rakúska. Ako náhle tam prišli Slováci, hneď boli záchody ošťaté, hneď tam boli tampóny. Jednoducho, neviem, čo my máme sami v sebe, Slováci, niečo hnusné. Možno je to, že tam je taká nečistota a že Slováci sú takí, predsa len tá pečiatka opice tam je, takže hľadajú stratégie a hľadáme nejaké kľúčky, ale je to o tej poctivosti, že sám k sebe byť poctivý, a potom vlastne sa to prejavuje aj do okolia. To znamená, že ja keď doma si poumývam môj záchod, aby bol čistý, tak samozrejme prídem niekde a neoštím celý záchod a absolútne mi to je jedno a odchádzam, áno. A potom sa ešte rozčuľujem, že aké sú tu podmienky, ako je všetko nečisté. No jasné, no dovtedy to bolo čisté
ale potom tam prišli takíto ľudia, takáto sorta ľudí a proste už tam bolo po paráde, ako sa hovorí. Takže ono to začína takými maličkými vecami. Začína to aj tým záchodom. Naozaj áno. Takže začína to aj to, ako sa správame v hoteli, či niekomu pridávame prácu a sme veľkí geroji, pretože o pár dní odídeme a tak to tam necháme totálne zdemolované. Alebo po sebe aspoň v základnej nejakej podobe upraceme. Áno, máme rešpekt aj k tým upratovačkám, ktoré to tam robia a nebudeme proste im to tam demolovať. Ale neviem prečo my Slováci máme toto sami v sebe. Toto pozorujem veľakrát presne aj čo sa týka služieb, ako som spomínala s tými vajíčkami. Je to neflexibilná, nepružná komunikácia. Toto keby mi niekto vysvetlil, že prečo niekto takto niekoho ignoruje a napíše až za mesiac, tak to už nech radšej ani nepíše. Pretože ja naozaj za mesiac už mám 40 dodávateľov vajíčok. Áno? Ja určite áno, pretože ja som človek, ktorý si nájde veľmi rýchlo iné možnosti a ja vychádzam z toho, že vždy je niekto, kto potrebuje mňa a zároveň aj ja jeho, takže ja vždycky vychádzam z tej pozície, že ja si pre seba nájdem niekoho, kto mi nebude sprostredkovať túto službu. Pretože áno, vesmír je plný možností a vždycky niekoho nájdete. Ďalší príklad takého nerešpektu je, že raz takto sme dali niekomu priestor. Bola to osoba, ktorú sme proste obidvaja s Palim poznali a dohodli sme sa tiež na nejakej takej službe, že proste kúpime niečo od tej osoby. No ale tá osoba na nás zabudla, 2 hodiny predtým nám napísala, že Ježiš, ja som proste zabudla, niekde som, teraz inde. No a vlastne takto jej ale ušla tá ona príležitosť. Takže my sme to potom brali ako synchronicitu, že OK, tak sme si to asi nemali kúpiť. Takže chcem vám povedať, že dôvod, prečo sa ľuďom nedarí, je často v tom, že ľudia si nevšimnú, že sa im otvorí nejaká príležitosť. Áno, niekto im napíše, alebo majú nejaký impuls niekomu proste zavolať, napísať, objednať si nejakú službu. A potom sa to celé pokazí len na tej pomalej komunikácii, ktorá sa lepí ako smola. Takže prosto áno, je to tak. Čiže tá dotyčná vlastne mohla mať krásnu príležitosť a o to viac, že proste ja robím videá, takže viem dať ľuďom veci ďalej, podávať ďalej, zdieľať. Takže áno, mohla mať krásne príležitosti a potom vlastne, keď sme stretli tú osobu, tak hovorila, že ako sa jej nedarí a neviem čo. Ja som si pomyslela, že no, tak keď takto pristupuješ k tým zákazníkom, ako vlastne sme párkrát mali tú česť, že 2-krát sme sa dohodli a 2-krát vlastne nič z toho nebolo, no tak potom áno, takíto ľudia zostávajú stať na jednom mieste. Tá príležitosť k vám príde. Tie dvere príležitosti sa otvoria. Ale je to tak, ako keď obraciame tú omeletu, my ju podberieme, alebo palacinku a musíme urobiť Pretože keď budeme dlho rozmýšľať, tak tá omeleta alebo palacinka sa nám proste roztrhá a budú z nej frankfurtce, budú z toho cesta frankfurtce. Áno? Takže musíme to podbrať rýchlo a vyhodiť to, ísť s tou príležitosťou.
Takže takýchto príkladov samozrejme je strašne veľa. Ďalšia vec je tá slušnosť, ktorá vlastne Slovákov obmedzuje. Takže je lepšie povedať ďakujem, nemám záujem, alebo ďakujem, je to privysoká cena. O tej cene sa dá samozrejme diskutovať. Ľudia nie sú schopní na Slovensku absolútne ani dať človeku vedieť, že vôbec nemám záujem. Takže je to taký nerešpekt a je to taká neúcta. Preto sa ľuďom na Slovensku nemôže ani dariť mnohým, pretože sú nečistí, sú neúprimní a zneužívajú druhých proste na nejaké svoje ciele a jednoducho melú to, dávajú to 5. cez 9. Pritom už mohli mať dávno krásne príležitosti, keby boli čestní a keby boli bdelí a keby hlavne sa nebali pýtať, nebali sa otvoriť. Áno, tak jak ja vám tu hovorím na tých videách veľmi otvorene, vy vidíte moju tvár, vy vidíte, kto ja som. Ja to isté očakávam od ľudí, ktorí sa prihlásia na ten výklad, že jednoducho nenapíšem len, že prosím výklad na financie. Čo s tými financiami? Aká tam má byť otázka? Alebo napíše niekto výklad na vzťahy. Potrebujem poznať konkrétny príbeh. Takže ďalšia vec je vlastne tá, že ľudia sa boja týchto hlbokých otázok a potom zostávajú ticho. A zase okupujú mi hlavu, berú vlastne druhému čas, je to nerešpekt, je to neúcta. Takémuto človeku sa to nemôže ani nejako pozitívne vrácať. Toto nie je naivita byť čistý a úprimný. Toto je vesmírny zákon. Čo zaseješ, to zožneš. A aj keď niekto niekoho zabije, presne ako povedal Jackovský, odčítal tam z toho scenáru možností, zomriete tak a tak, počkajú si vás pri dome. Nie, on tam poslal niekoho iného. Dobre, oddialil to ako keby, ale nakoniec aj tak si ho niekto počkal a vlastne aj tak to bolo vyrovnané, pretože prečo? Pretože nemôžeš toto robiť do nekonečna, bodka. Čiže tieto vesmírne zákony by sme asi nemali podceňovať, pretože je to naozaj tak, čo zaseješ, to zožneš. Určite áno. Ale v dnešnom svete je vlastne taká úprimnosť a čistota, to sú vlastne vlastnosti, ktoré sú nazývané naivitou. Nebuď naivný, však proste nehovor všetko, každý klame. A toto sa potom deje aj v rodinách. Nehovor tamtej, hentej, toto som len ja tebe povedala súkromne. A potom vlastne tí ľudia sa zamotávajú, proste ako v tej našej pesničke, zamotávaš sa, prepadávaš sa, proste tá lož ťa zdriapí ako taká veľká ruka a už budeš tam, pretože nebudeš si ani pamätať, že čo komu môžeš povedať. Toto sa týka vlastne aj vzťahov, aj rodinných vzťahov, aj všetkého. Ale v princípe sa to týka aj takýchto maličkostí, ako sa správame v hoteli, alebo keď sme niekde takto mimo, alebo aj na spomínanom onom záchode. Áno, je to tak, proste všimla som si to a vždycky to boli tie najväčšie dámičky, ktoré mali krásne nalakované nechty a prosto je to zaujímavé pozorovať. Je to naozaj zaujímavé pozorovať. Takže na jednej strane je to niekto, kto doma možno absolútne má sterilný priestor, ale ako náhle vyjde z toho svojho domu, z tej svojej nory, tak má tam to presvedčenie, že svet je zlý, špinavý, tuto si nesadám, tuto nič, tuto a tak radšej oštím, ocikám ten záchod a idem ďalej. Toto je vlastne krásna metafora, že niekto stále ocikáva niekomu ten čistý záchod a vlastne nielen, že ocikáva, ale aj správa sa toxicky. Je to veľmi zaujímavé, čiže pre mňa je zaujímavé tiež pozorovať, že aké to je, keď sa prihlásia napríklad Češi na ten výklad, ako oni to dokážu zdriapiť a sú rýchli, sú strategickejší, sú flexibilnejší
Ale tuto na Slovensku je to ticho, prosím vás. To ticho je to najhoršie, čo môžete urobiť, pretože vy to vlastne neodkomunikujete a môžete prísť o krásnu príležitosť. Pretože áno, tie moje výklady sú výnimočné v tom, že ja vám tam viem pospájať tarot, vaše číslo duše, vašu astrológiu, povzriem vám, akými tranzitmi prechádzate. Ja to všetko tak v závere prepojím a proste v tom je to výnimočné. Nie je to len taký obyčajný tarotový výklad, pretože veľa ľudí chce hľadať skratky a chce odpovedať na tú svoju otázku áno, nie, ale pochopte to, že časť tej otázky tvorí to, aký máte kód. A vy keď nepochopíte vlastne, čo je pre vás deštruktívne a kam by ste mali smerovať, ako pracovať vlastne s tým svojim nastavením, tak vlastne vy môžete zodpovedať si tú otázku na základe kariet. Určite áno, tie karty to vyzrkadlia, ale pri najbližšej príležitosti možno zase nebudete vedieť, čo ďalej, pretože si nebudete istí. A vlastne to riešenie na tú otázku sa bude skrývať v tom, práve v tom kóde a v tom, aké ste číslo, ako máte napríklad numerológiu mena. To tam všetko hrá ako keby úlohu, aký je teraz rok, ako to synchronuje s tou vašou mapou. Takže pre mňa je to vždycky taký koán. A ja to beriem naozaj tak zodpovedne a hĺbkovo, pretože ja to naštudujem z rôznych uhlov, z rôznych strán. A okrem toho tým, že to tu mám otvorené na stole a mám napísaný na papieri ten dátum narodenia tej konkrétnej osoby, tak potom sa stáva vlastne aj to, že začínajú sa tu diať čudné veci, začínam sa dostávať do biopoľa tej osoby, prosto snívajú sa mi potom všelijaké sny, ktoré už nadväzujú vlastne na ten konkrétny dátum, takže ja niektoré tie dátumy prežijem aj na svojom tele. Takže nie je to len taký hociaký výklad, pretože ja to proste dostanem ako sen a častokrát vidím tých ľudí vlastne v tej situácii, v ktorej sa boria a viem potom povedať, že tam sa motáte a toto sa mi snívalo a niekedy dostanem vlastne odpoveď na moju otázku v tom sne, keďže to tu mám na stole, nechávam si aj ten výklad na stole, tak to pracuje všetko. Takže ja vám viem povedať aj takéto nejaké svoje vhľady a môžete sa dopracovať k veľmi cenným informáciám, pretože vy môžete takto sa pýtať toho tarotu do nekonečna áno, nie. Môžete si dávať robiť tisíce takých tarotových výkladov veľmi jednoduchých. Oni tie karty, áno, vždy vyzrkadlia to, čo sa tam odohráva, ale keď nepochopíte tú svoju hĺbkovú tému, že kto vy ste, s čím máte pracovať, čo máte okresať, tak vám sa budú stále opakovať dookola tie isté veci. A kým to až nepochopíte. Takže zmeň vnútro, zmeníš vnútorný obraz, a tak zmeníš aj odraz. Áno? Zmeň seba, zmeníš svet. Takže v tom je to určite veľmi výnimočné. Takže buďte k sebe úprimní, pretože aby sme boli zdraví, musíme byť úprimní. A buďte aj k iným úprimným. Hovorte im veci také, aké sú. A hlavne nám chýba rešpekt a to ticho, tá slušnosť vlastne ľudí oberá o čas. Pretože je lepšie povedať ďakujem, nemám záujem, ako niekoho naťahovať. Je to proste katastrofa, no. Prosto to ticho tiež niečo vytvára a vytvára to veľa, podľa mňa, aj vo vzťahových interakciách, že je veľa ľudí, ktorí
nie sú schopní nejaké veci vypovedať a sú ticho 10 ročia. To je veľká skaza, pretože to všetko ukladáš do seba. A aj tak či tak, jedného dňa sa to otvorí, či už vo forme zdravotného problému, lebo je to nastradaná energia, ty ju ukladáš, potláčaš ju, ty ju tak ako keby udupávaš. Keď toho je tam príliš veľa, tak to vybuchne ako tlakový hrniec vo veľmi nestráženej chvíli a vo veľmi takej chvíli, ktorá nebude pre vás príjemná a ani pohodlná, ale bude to potrebné už ďalej riešiť. Takže takto je to. Takže vás pozdravujem. Je tam moja členská zóna, takže sú tam videá, vlastne je tam zaujímavá audiokniha, veľmi zaujímavá. A takisto sú tam videá, ako zlepšiť oči. No a tak. Takže to tam bude pribúdať a strašne veľa teraz toho je nového. Som v takom pracovnom nejakom tomto režime, veľmi pracovnom, ale baví ma to a zároveň viem aj vypozorovať, čo sa v tej spoločnosti odohráva, takže vám hovorím, že to ticho, to je najhorší ničiteľ. Jednak vám uniká čas, jednak nedávate rešpekt tej osobe, vy idete ďalej, ale absolútne už nedáte informáciu niekomu, kto na ňu čaká a kto ju potrebuje. No a potom vlastne áno, nemôže sa nám dariť, takže prečo sa ľuďom nedarí? Práve preto to. Pretože sú nečistí, používajú takéto hry, stratégie a tá slušnosť, to je ako taký mor na Slovensku, každý sa oháňa slušnosťou, ale niekedy je dobré povedať veci tak od srdca, pretože aj tie konflikty sa potom kumulujú, je ticho, ale vlastne ušetríme si čas, keď to začneme zo seba dostávať. Takže tak či tak to potlačanie emócií je veľmi zlé a Slovákom chýba taká flexibilná, pružná komunikácia. Chýba im aj taká správna drzosť, že by vedeli vyjednávať a že by sa vedeli proste porvať a vedeli by prosto tak normálne ľudsky komunikovať. Je to veľmi také strohé, také vlastne nijaké, pretože keď tam nastane ticho, tak tam potom vlastne nastane taká diera. A ja si poviem, dobre, OK, ja som čistá, ja vám to tu dávam. Ja vždycky som fair, pretože ja som človek, pre ktorého je to dôležité, mám hypersenzitivitu, takže ja musím byť fair, pretože o to viac sa mi to potom prejavuje na tele. Takže ja to hneď viem, kde som sa mierne vychýlila a kde som až príliš veľa dala, ale na druhej strane mám čisté svedomie a hovorím vám to proste tak, ako to je. Buďte úprimní, buďte priamočiari, otvárajte to a nenechajte niekoho len tak nikdy čakať. Pretože je to za prvé nefér a je tam nerešpekt a proste beriete mu čas a zároveň proste aj sami seba blokujete. Tak, majte sa krásne a pozdravujem vás.